Bine. Ai tu? Da. Dobre. Dáme ďalšiu nohu. Pochválime ju. Buba, daj nám ešte túto nožičku. Dobre, Bubka. Dobre. Všetko. Aj z hora. Aj hore dávaj. Tak, pritlač riadne. To je ono, ako chlap riadne. No. Tak. Ešte. Ty mu Kika pomáhaš? No, Kika mu pomáha. Ešte takto. Tak. OK. To je ono. Ešte tuto. No, ten stred. Majko, ten stred. No. Tlač. Oh. Dobre. Tyk. To nemusíš už. To je kopítko. Dobre. No Kika, poď teraz prednú. No, to ešte jednu nožku. Maja. No tak choď pomôcť. Tak choď pomôcť, Kike. Nejako. Nejako. Normálne. Ako ona tebe pomáhala. Musíš pozrieť kopítko, či tá nemá skalu, alebo drevo zapichnuté. A keď je v poriadku, potom môžeš koníka nasedlať, nauzdiť. A ide sa jazdiť. Áno. Osko, čo sa deje? Ja viem. Keď je pohľad, to tak ho chodí zabrať. Musí zabrať. Kde je? Moja cica. Cica. Kde? Nikde. Pochváľu pekne. Pohľadka. Dáme mu na voličku. Urobím ti peknú fotku a môže si to dať na profilovku.